zaľúbený príbeh z lesa dnes k vám, deti, priletí. Timoteja, Žužulienku, každý z vás si obľúbi. Slobodenka moja, lúčim sa s tebou, nejedna slzička steká mi očkom. Nebudem viacej mládencom doma, stanem sa mužom, pevným ako skala. Opúšťam sestry, aj bratov svojich, s Bohom rodičia, vzorom ste mi boli. A vy kamaráti, dobre sa tu majte, mal som vás rád, na to spomínajte. Milé deti, tento príbeh, ktorý vám dnes rozkrákojím, bude o malom mravčekovi Timoteovi a krásnej mravčej dáme Žužulienka prezývanej. Aj, Timotej. Myslel si o sebe, že všetko videl a všetko vie. Myslel si, že je fenomén. Tak to teda nie. Namyslený bol, pravda už je taká. Ale odpustíme mu to, deti. Veď som... Vravíte, že nie? Ale ba, odpustíme. Viete, koľko si Timotej vytrpel, kým svoju milú Žužulienku k oltáru priviedol? Čudujete sa, ako to všetko viem? A ste zvedavé, kto som a čo vlastne chcem? Prezývajú ma Matulka. Mám veľmi rada hádanky. Na začiatok som si pre vás jednu pristala. Keď ju náhodou uhádnete, dozviete sa, kto vlastne som. Tak pozorne počúvajte, deťúhrence. Ktorý vták má na konci raka? No nie, vy ste uhádli, máte pravdu. Som malá čierno-biela straka. A čo chcem? Veď porozprávať vám príbeh o mravčekovi prezývanom Timotej. Kladiete mi otázku prečo? Jednoducho mám rada príbehy s dobrým koncom. A príbeh, ktorý vám o chvíľočku rozpoviem, sa naozaj dobre skončil. Nevaríte? Tak pozorne počúvajte. Čierno-biela straka, čo má na chvoste raka, prišla vám dnes rozkrákojiť zaľúbený príbeh z lesa. Čierno-biela straka, čo má na chvoste raka, z mravčienky k vám letí príbeh vyklebetiť. Čierno-biela straka, celým lesom cháka, že Timotej malý Žužulienku ľúbi. Deti, milé deti. Začalo sa to všetko v prvý jarný deň. Timotej, Šibel malý, ako ho bratia prezývali, si po cestičke vykračoval. Napravo ani nalevo sa neobzrel. Vlastne na čo? Veď mal iba jeden cieľ. Hoci si on nikoho nevšímal, zvedavým pohľadom v lese neušiel. Zvieratká ho tajne sledovali a ich šepot v mojom ušku zaznel. Aký je dnes prekrásny náš Timotej. Ten čierny frak mu pristane. Padám úžasom. Aj cylinder na hlavičke má svoje čaro. A jeho čierno-bielý motýlik pod krkom som si takmer s lesným motýlikom pomýlila. V jeho čiernych lakovkách sa vidím ako v zrkadle. Iba troška rozmazane. Ale i tak som krásna. Tá nádherná kytica nemá chybu. To teda nemá. A kam s ňou ide? Vykročme za ním. Snáď sa to dozvieme. Po cestičke lesom kráča malý mravček Timotej. Kyticu má veľkú v ruke, hlavku zdobí cylinder. Šťastie pláva v jeho očku ako mráčik po nebi. Po uši je zaľúbený.
cestičke, ničoho sa nebojí. Spev, cylinder, úsmev na perách, čierny frak. No, Timotej je v skutku veľký fešák a tomu ešte čierny frak skrášľovala biela konvalinka. Na svoju vôňu bola veľmi pyšná. Viete, čo vravela? Takú vôňu, ako mám ja, nemá nik. A preto práve ja mravčekovi zdobím kabátik. Počujete, ako sa napahuje? Nechajme to tak. Á! Deťuchence. Čo mňa najviac upútalo na Timotejovi, bola prenádherná kytica, ktorú horko ťažko držal v rukách. Tak to mohlo iba jedno znamenať. Náš malý mravček Timotej bol zaľúbený až po uši a vybral sa Žužulienku o ruku požiadať. Mravček Timotej v plnej paráde, na hlavke cylinder zdobí lásky plavé, na nohách lakovky a v srdci spomienky, zo školských hlavíc na dievča z mravčenky, nádhernú kyticu s láskou stískam, chcem ju dnes darovať Žužulienke zlaté. Srdce mi búši ako veľký zvon, počuje ho každý bim bam bim bam bom. Som mravček Timotej v plnej paráde, na sviatok jary prichádzam k tebe. Túžim stáť každý deň po tvojom boku, preto ťa prosím o nežnú ruku. Timoteja na cestičke sprevádzalo na tisíce pracovitých mravčekov. Líšili sa medzi sebou iba farbami. Čierne mravčeky, ktorým patril aj Timotej, sme volali rýchlobežci. Hnedé mravčeky, sosnáčiky a červené, veľmi neposedné, ktoré pobehovali pri skalách, sme červenokošcami prezývali. Pri pohľade na Timoteja bolo každému jasné, že do práce dnes asi nepôjde. A bola to pravda. Ticho. Počujete? Práve búcha na domček krásnej Žužulienky. Deťuchence, keď sa vo dverách objavila krásna tvár Žužulienky. Timotej na sekundu onemel, no potom sa už rýchlo spamätal a bez váhania povedal. Stan sa mojou ženou, Žužulienka. Už dávno ťa mám zo srdca rád. Žužulienka pozrela na ňo s otvorenými ústami. Znervoznela, celá sa zapíchlila, ale v duchu sa potešila, veď Timotej bol na široko ďaleko vychýlený fešák. O ruku ma žiadaš, Timotej, všetka čest. No na jednu otázku chcem poznať odpoveď, kým poviem áno. Kde budeme po svadbe bývať? Takú otázočku veru Timotej nečakal. No, pochadil si šibal malý. Do roka a do dňa postavím pre teba, Žužulienka, rozprávkový hrad. Kyticu jej vložil do rúk, uklonil sa, cylinder položil na hlavičku a nechal udivenú Žužulienku vo dverách stáť. Bola to veľmi jemná modrooká dáma, ktorej hnedú hlávku zdobili žlté vlásky. Bola nesmierne múdra. Rodičov poslúchala, susedov si vážila, slabším pomáhala a domček mala vždy vzhorne upchataný. Pritúlila si kvietky k hlavičke a v tú chvíľku prestala vnímať celý svet. Možno, že pri bránke do rána by stála, keby na ňu jej mať Ráchel nezakričala. Žužulienka, cerka moja, kto tu bol? Prečo tak dlho stojíš pri dverách? Žužulienka vložila mamke do rúk, kyticu celá zasnená.
Mamulienka moja, rýchlo bež za otcom, svadbu chystajte. Timotej ma prišiel o ruku požiadať. O rok sa budem vydávať. Schytila metlu, čo stála pri dverách a od šťastia po celom dome začala víriť prach. Matka rozbehla do pivnice za pánom domu Bobom. Dobre vedela, kde ho má hľadať. Ledva lapala dých. Už na schodoch začala na neho kričať. Čo tak kričíš, ženuška moja? Snáď sa na nás nerúči skala. To nie, mužiček môj milený. Radšej mi nalej z toho súdočka, keď si nad ním sklonený. Musíme ho spolu ochutnať, či bude dobrý na svadbu našej dcery Žuželienky. Chystá sa vydávať. O svadbe vravíš, alebo sa mi marí? Nemarí, dobre počuješ. O ruku tvojej dcery bol požiadať od rýchlobežcov Timotej. Timotej, to môžeme do rodinky prijať. Nie je to žiadny pobehaj. Súdočky moje, už dlho v pivničke nepobudnete. V pivničke mám súdy moku prichystané na svadbu. Jeden pohár, dva poháre nepokazia náladu. Spoločne si zatlieskajme, pohár moku ochutnajme. Sladučký je ako med, náladu ti spraví hneď. Spoločne si zatancujme, druhý pohár ochutnajme. Štrngy brngy na zdravie, cére svadbu chystajme. Ráchel celá natešená bežala do kuchynky. No zrazu sa jej zdala akási tesná. Nevedela, čo do ruky z kolej chytiť. Že by tá medovinka bola na vine. No nechajme na chvíľku Ráchel aj rodinku Boba a poďme sa pozrieť, kam smerovali kroky nášho zalúbeného Timoteja. Veľmi smutne si vyspevuje. Slobodenka moja, lúčim sa s tebou. Nejedna slzička steká mi očkom. Nebudem viacej mládencom doma. Stanem sa mužom, pevným ako skala. Opúšťam sestry, aj bratov svojich. S Bohom rodičia, vzorom ste mi boli. A vy kamaráti, dobre sa tu majte. Mal som vás rád, na to spomínajte. Timotej si vykračoval po malom lesnom chodníčku, ktorý ho zaviedol k neďalekému potvočiku. Ľahol si do trávy a na jeho viečka začal padať spánok. Vo sne svoju vyvolenú nosil na rukách. To sa však nemalo stať. Z oblohy sa spustil prudký dážď a ten Timoteja do potvočika odplavil. Ani rata nestačil povedať, iba nožičkami trepal a jeho krásny sen sa zmenil na horor. Čo sa však nestalo? Už takmer beznádejnej situácii ho z vody niekto vytiahol. Vrúcna vďaka za záchranu môjho života. Ja som mravček Timotej, smiem spoznať svojho záchrancu. Vidrochvostík, moje meno, ale urobil som to rád. Už dlhšie som vás sledoval, ako sa v spánku šťastne usmievate. Tak som to šťastie nemohol nechať odplávať. Keď mu Timotej svoj príbeh porozprával, nové priateľstvo bolo na svete. Vidrochvostíkovi bolo ľúto iba Cylindra, ktorý Timotejovi po riečke odplával. No nesmutili dlho za Cylindrom a začali si spievať, pospevovať. Zmlkli, až keď začuli tajomný hlas. Fidli, fidli, mravček malý, nevie, kde má stavať dom. Žužulienke ho prislúbil, takmer prišiel o život. Mravček malý, zaľúbený, túžil prežiť krásny deň. Ráno išiel na pýtačky, v rieke plávať cylinder. Malý mravček zaľúbený, čo sa ti to stalo dnes? Ráno si bol na pýtačkách, v rieke plávať cylinder. Timotej, Timotej,
schytal to však cylinder. Fidli, fidli, mravček malý, čo sa ti to stalo dnes? Našťastie sa utopil iba čierny cylinder. Fidli, fidli, mravček malý, chcem postaviť krásny dom. Prisľúbil ho svojej milej, dúfam, že ma pozve doň. Kde si sa tu vzal? Volám sa Chrobáčik Fidliačik. Na lístočku ste ma k vám priniesli. A keď začujem peknú pesničku, musím sa pridať a zabrnkať na svoju basičku. Pekný dom, pekný. Dúfam, že ma pozveš doň. Pravda, že vás pozvem, ale najprv musíme postaviť dom. Potom sa chcem oženiť. A na svadbe dobrý muzikant veru chýbať nesmie. Dúfam, že obaja moje pozvanie príjmate. No kto by neprijal ponuku na svadbu? Timotej sa rozlúčil s Vitrochostíkom a prislúbil, že zajtra určite príde. Spokojný Vitrochostík skočil do vodičky a dúfal, že dnes už nikom zachráňovať nebude. Mýlil sa. Čo to pláva dolu vodou? Čože je to za čudo? Žabka vraví druhej žabke asi dáke plavidlo. Nemá nohy ani ústa, iba pláva po vode. Jedna žabka vraví druhej, je to čierny cylinder. Kvaky, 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 kvaky. Čierne čudo už nepláva, dali si ho na hlavu. Žabka vraví druhej žabke, budeme mať zábavu. Kvaky, kvaky, kvaky. Vitrochvostík zachraňoval Timotejov cylinder. Uchytil ho žabkám a dal na hlavu, veď nech si ho skúsia z jeho hlavy zobchať. Z diaľky sa ozýval Timotejov spev a Fidliačiková basa a náš Vitrochvostík sa po podfús usmieval. Fidliačik malý, brnkaj na basu, na cestičke domov už nemám hlasu. Nech všetci počujú, ako ju ľúbim, žužulienku moju rád jej postavím. Fidliačik malý, brnkaj na basu, na cestičke domov už nemám hlasu. Lásku nám nezničí, ani dáš z neba, do roka do dňa bude navždy moja. Timotej neprestal spievať, až kým neotvoril vrátka na dome. No to už jeho súrodenci stáli v pozore a s úsmevom si doberali svojho brata. Súrodencov mal ako maku, zapamätať si ich mená takmer nemožné. To dokáže snáď iba ich mať. No mne sa podarilo zapamätať si mená 8 najväčších nezbedníkov. Prezývali ich Notová stupnica. Buncúcké osmorčatá. Od malička však spolu chodili, radi spievali a za dirigenta si zvolili Timoteja. Keď ho celého mokrého pred domčekom zbadali, nevedeli sa krotiť a smiali sa a smiali sa a smiali. Brat môj, vari si bol na pretekoch v plávaní? Čerta, to pitačky sa takto skončili. Čo vravíš? Vraj pitačky! Počuješ ho? Čo to vravel? Bratia, berte ma vážne. Počul si ho. No dobre, vážne. Tak už prestaňte, huncucké osmorčatá. A radšej sa predstavte. Ja som Dok. Rek. Mik. Fak. Sok. Lak. Sik. A sestra Do. Tým
Timotej, náš dirigent, asi stratil sláčik. Odplával mu po vode, je v tom malý háčik. Timotej, náš dirigent, spieva ako Slávik. O tom, že sa ženiť chce, má to jeden háčik. Vidliačik rá na base, na čele má mráčik. Takmer prišiel o život, šťastie mal za máčik. Basa roní smutné tóny, Timotej sa smeje. Vidrochlostík s fidliačikom vedia o tom svoje. Timotej, náš dirigent, spieva ako Slávik. O tom, že sa ženiť chce, má to malý háčik. Fidliačik hrá na base, na čele má mráčik. Takmer prišiel o život, šťastie mal za máčik. Bratia, vôbec ma neberiete vážne. Berieme ťa vážne, Timotej. Tak čo, bratia? Keď im vtáši stupnica mu pomôže. Do re mi fa sol la si do. Do si la sol fa mi re do. Wow, wow. Do re mi fa sol la si do. Tere tete ide vrátu. Do re mi fa sol la si do. Po pesničke náš mladoženáš rýchlo zaspinkal. Tak ho nechajme, nech odpočíva po náročnom dni. A poďme sa pozrieť do domčeka sosnáčika Boba. Tam práve všetci k večeri sa dali. Keď sa novinku dozvedeli, tešili sa a radovali. Žužulienka po nádhernej večeri celá šťastná usadla na hojdačku a tíško spievala. Zostúpila z nebička na zem nežná láska. Zaľúbené srdiečko v obláčkoch sa vznáša. Uspávanku o láske mesiac tíško spieva. Zaľúbené srdiečko šťastne sa usmieva. Jasných miestiček po nebíčku pláva. Z žulienke usmiaté jedna noha padá. Tisíc jasných miestiček po nebíčku pláva. Mesiac šepká, žužulienka, jedna z nich. Po nádhernej pesničke som aj ja sladko zaspinkala. Zobudila som sa, až keď ma slniečko pošteklilo lúčmi. No, deti, ale kde je náš Timotej? Slniečko je už naozaj vysoko na oblohe, no to vás stupnica netrpezlivo čaká Timoteja v aute a nášho zarubenca nikde. Snáď sa slibu naľakal. Mik nahnevane bežal pred Timoteja, dokeď otvoril dvere na izbičke. Prákol sa. Timotej blúzil v horúčke. Ten včerajší kúpel mal všetko na svedomí. Mik rýchlo nasadol do svojej káry a letel za doktorom. Dik sa valí v starej káre, v lese robí paniku. Chce zachrániť brata svojho, horúčku má preveku. Ďaťaľ ďop, vylez rýchlo z úkrytu. Timotej je zaľúbený, horúčku má preveku.
Lekár prišiel v pravý čas. Náš Timotej 2 dni z postielky nevstal. Darmo ho vidrochvostík pri potôčku čakal. Náš zaľúbenec sa tam objavil až na 5. deň. Keby sa to náš lekár Job dozvedel, veľmi by sa hneval, ale láska je láska. Spoločne s vidrochvostíkom prekrásne miestečko na domček vyhľadali. Zdalo sa, že už žiadna prekážka nestojí v ceste ku šťastiu Timoteja. Keby nebolo slovíčka keby. Nášho Timoteja schovaný za skalkou sledovali bratia červenokošci. Toho, Boho a samozrejme, že pri nich nechýbala ani ich sestra Dúha, ktorá nevedela očiska spustiť z nášho Timoteja. Na prvý pohľad sa do neho zalúbila. Bláznivá Dúha, čo ju to len napadlo? Nelenila, dala príkaz bratom a čo by oni dvaja pre svoju sestru neurobili. Na druhý deň zavčas rána Timoteja, ešte oslabeného od horúčky, zajali a priviedli k nohám svojej sestry Dúhy. Keď sa Timotej dozvedel, že si ho chce zobrať za muža, načisto onemel. Iba smutne pozeral na Dúhu, no keď odišla, vstúpil do neho veľký hnev. Pehodu a robí veľkú dámu. Zlákala ma do pasce a túži zažiť drámu. Do roboro chvastúni majú svaly z blata. Hrajú sa na hrdinov, no opakom je pravda. Zbabelci sú veľkí, hlave majú chaos. Dúha to už dávno vie a ťahá ich za nos. Dúha, premilá Dúha, nevieš, čo je česť. Dúha, falošná Dúha, raz ťa zastihne veľký trest. Dúha, Dúha, Pehodúha, akú pascu si to na mňa ušila? Veď ja dávno svoju žužulienku milujem. Nesmie sa to nikdy dozvedieť. Radšej pristúpim na jej požiadavku a napíšem list bratom svojim, že sa ženiť budem. Nech ma nehľadajú. Krásne chvíľky trávim u svojej milej. Jaj. Píšem list na rozlúčku krásnej žužulienke. Malujem nú obrúčku, skrývam v peňaženke. Malujem nú obrúčku, prikryju skaly hradu. Moju lásku preveľkú do cintorína dajú. Chudáčik náš Timotej. Čo len s ním bude, deti? Ako ho z toho väzenia vyslobodíme? Poradte strake Madulke. Radšej na chvíľku odletím u našej krásnej žužulienke. Možno ma cestou niečo napadne. No pozrime sa. S krsnou mamou si po obchodoch behá. Práve si skúša svadobný venček. Ten je ale pristane. Keby ju tak Dúha videla, pukla by od závisti. Nákupy majú konečne za sebou, tak si spokojne vykročili do cukrálne. Mňam, mňam. Slinky sa mi zbiehajú pri toľkých dobrotách. Iba čajk si objednali? Snáď nedržia dietu. Alebo aj keksiky nesie čašník ťuky. Zdá sa mi, že náš švárny čašník ťuky sa do žužulienky zahľadel. Skok sem, skok tam, vidím zázrak pred sebou. Skok sem, skok tam, srdce búši ako zvon. Žužulienku milujem. My name is Ťuky.
Krásna dáma. V živote som nič krajšie nevidel. Smiem vás o ruku požiadať? Pán Čuky, prepáčte, ja som už zadaná. Rýchlo vstala a uháňala, ako by jej bolo v petách 100 čertov. Naša žužulienka utekala pred čašníkom a Hrek so sestrou Do hľadali po mravčienke svojho nezvestného brata. Keď beznádejne prišli domov a našli list v schránke, nelenili bratia a bežali k našej krásnej žužulienke. A to veru nemali. Á! Nechtiať sa to všetko akosi domotalo. Žužulienka svadobné šaty slzičkami lásky chopila a keď sa dozvedela, že Timotej ju pred svadbou s inou klame... Á! Bratia, keď videli, ako to dokonale spackali, zosmutneli. Pri domovej schránke stráž postavili a dobre uchopili. Chytil sa po štrách Boro do pasce. La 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 la. Už je koniec paniky, chytili sme zlodeja. Keď hádzali do schránky, ta la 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 la. Stal sa zázrak preveľký, chytili sme po tme húda. Je to Boro, je to Boro, je to Boro z mravčinky. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Konečne prišli na koreň celej veci. Boha uväznili a vypchali sa za vidrochvostíkom pohadu. Našli ho, ako si vyspevuje. Kvaky, kvaky, kvaky. Na base má 4 struny, jajajajajaj. Ktorá má si viacej ľudí, jajajajajaj. Kvaky, prvá, druhá, tretia, štvrtá, jajajajajaj. Kvaky, všetky hrajú odiv sveta, jajajajajaj. V riečke pláva veľká žaba, jajajajajaj. Kvaky, kvaky, krka, hoci zuby nemá, jajajajajaj. Krka žena, ona ľubí, jajajajajaj. Ja jej na to nemám struny, jajajajajaj. Kvaky, na base má 4 struny, jajajajajaj. Ktorá má z nich viacej ľubí, jajajajajaj. Deti, určite poznáte porekadlo. Kto druhému jamu kope, tak do hory volá sa. Či kope, sám do nej padá. Á! Notová stupnica prinútila Boha napísať list pre Dúhu, aby zavčas rána spoločne s Tohrom a Timotejom prišli k bútľavej vrbe. Taký beh na dlhé trate ste už dávno nevideli. Keď naši previnilci zazreli Timotejových bratov. Vidrochvostík za nimi aj chvíľku bežal, no potom sa niekde vytratil. Timotej sa zvítal s bratmi a chcel sa za svojou žužulienkou rozbehnúť. Á! No keď sa od bratov pravdu dozvedel, veľmi zosmutnel. Nebuď smutný, Timotej, poď! Zahrám ti na cestičke domov a uvidíš, všetko sa dobre skončí! Timotej náš mravček švárny, žužulienku veľmi ľúbi. Nevie, čo sa to s ním deje, bratia o tom vedia svoje. Smola, šťastie, vrúcna láska, vidrochvostík v riečke pláva. Popod fúzi usmieva sa, vie o smole Timoteja. Vidliačík sa s basou háda, o láske nechyba spieva. Verí, že láska zvíťazí, hudú o tom struny z basy. Dubidaj, dubidaj. Spievať prestali až pri domčeku Timoteja. Ale čo to, deti? Kto to beží Timotejovi priamo do náručia? Vitaj, Timotej. Nie sme svoji a už beháš za inými. No veď to sa veľmi rýchlo zmení. Zamknem si ťa na dva zámky, kým pred oltárom áno nepovieš.
Čo tak pozeráš? Vidrochvostík vás predbehol a o všetkom mi porozprával. Bola to veľká skúška pre oboch, ale jedno viem. I tak ťa veľmi ľúbim, Timotej. Na také vrúcne zvítanie sa zabudnúť nedá. Svoj sľub Timotej splnil. Do roka bol hrad pre Žužulienku postavený. Počujete, deti, v diaľke tú prekrásnu melódiu? Šťastný Timotej a Žužulienka práve pred oltárom stoja. Konečne prišiel deň, závoj vanie v tvári, bieli tulipán, nežne stískaš v dlani. Život nám spečatia, dva prstienky strávy, k oltáru kráčame, láska vôkol žiari. Dnes je ten slávny deň, cítiť vôňu jary, kvapôčky šťastia tečú nám po tvári. Život nám spečatia, dva prstienky strávy, k oltáru kráčame, láska vôkol žiari. Aj som si od radosti poplakala. No, ale čo tí naši dvaja divosí hudobníci robili na svadbe? Vidrochvostík nestačil medovinu rozlievať a Fidliačik celú basu dolámal. Tak čo na záver povedať? Nech žijú šťastne a majú veľa detičiek. Ja ich budem i naďalej sledovať. A možno o rok, o dva vám prídem rozkrákovať o nich ďalšie príbehy. Ale teraz sa ponáhľam na svadbu. Musím tie voňavé koláčky ochutnať. Som Madulienka Straka, čo po lese kráka, že mravček sa žení, nikto už nezmení. Čierno-biela straka, čo má na chvoste raka, dnes sa s vami lúči, deti, o kus ďalej krákať letí. Letí. Dovidenia, deti! Dovidenia! Účinkovali Andrejka, Dávid, Simonka, Oliver, Lucka, Rutko, Julka, Marián a babka Mary. Napísala Mary, zhudobnil Marián, nakreslila Oksana a počúvali vy všetci!